Dobre. No Boha mu, dajte to ešte raz. Nafúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, o 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Z kadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnúť ľuďom, nemusíš silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. No. A ústok si zoberte. No, je tam 0,000. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun. V živote. Peňaženku máte na aute. No, do piči, ešte aj o peňaženku. Mári Bohuši Kristov. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro, do piči. S takú robou furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt me policajti kontrolujú. Boha mu, a tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Mne jak kokota tu furt budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtov zasadnúto, alebo co? To zvedá jak vec. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on V dochodku do piči, jak vec reagovať. Mne to jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mne skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že kde som. Či toto mi môžem jebať do piči sám. Wow.